Bastuje basovita nás pri mojom ďalšom videu a v tomto videu si zahráme Standoff 2 a ešte vás na chvíľku stopnem a môžeme ísť. Dobre, pokračujeme a ideme hrať Team Damage. Ideme za Rusko. Takže som to tam načítal, lebo som to potreboval skúsiť. Počkajte. Tak už by to malo byť načítané. Áno, víme. Však to vieme, kokos, dobre. Počkajte. Vypnem si kameru. Takže budete ma vidieť bez kamery a môžeme ísť na to. Už nás zabili. Takže... Ne. Hello darkness, my old friend. Hello darkness, my old friend. Ďakujem. Hello darkness, my old friend. Nie. Ja budem tu v rožku. V rožku. Rusko. Hello darkness, my old friend. Ale... Nie, ideme preč od tejto, dlhšie som nekomentoval. Koho som zabil, už musím začať komentovať. Thank you.
Takže už som išiel povedať, že zatiaľ sa nám darí, ale vôbec to tak nevyzerá. Nedarí sa nám vôbec a ja som si opäť zapal svoju najkameru. Tu budeme v rožku. Pištol. Ja chci jeť pištole. Dobre, sme ho dostrieľali. I'm on fireball. To. Strieľajte náboje. Netrafili ma. Nikto. Že netrafil ma nikto. Ideme si vybrať pištol. Čo? Ako sa to stalo? Exit game? Ok. Yes. Dáme si niečo nové, ľudia. A ideme hrať. Fotku si teraz nebudeme nastavovať. Počkajte. Niečo si tu musíme skontrolovať. Čo to bude? Takže dobré, dobrá pištolka, dobré je, pozrite, jak vie aj tancovať, ale ne. Takže, ideme ďalej. Takže, vybereme si nie terorizmus, ale to normálne. Alebo to sme tam stiesnení a hen tam sa aspoň môžem viac schovávať. Takže, znači to môžeme ísť. Yes, sme v našom starom známom mestečku. Spadol mi mobil. A nemáme stále tú novú zbraň. Viete čo, ľudia, bez kamery to bude lepšie. Takže ideme hore po schodíkoch. Toto je naša izba. Ma nasral. Zase nás zabili, akože. Ešte si chvíľku zahráme a potom už asi nebudem pokračovať, neviem.
Počkajte, dá sa to rozstrihať? Mne už je to jedno. Čo zas? Čo chce tento? Aj debilko. Tento debil. Ideme sem hore. Takže... Ne, skočili sme. A ideme sa tam opäť snažiť dostať. A zabil nás. Takže týmto sa to skončilo. Takže vidíme sa v ďalšieho videa. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like. Budem rád za odber a koment. A vidíme sa na budúce. Bas, bas.